Nedá mi to spýtať sa. Myslela som, že aj pripomeniete takúto situáciu, keď ste písali knižku o Stodolovi, aby ostatní vedeli. Pána Banáša sledujem, priznám sa, celý rok, ale veľmi ma potešilo, keď prezentovala svoju publikáciu o Stodolovi v Liptovskom Mikuláši, keďže bol rok Stodolu. A mňa tam zaujal príbeh o povedomí čašníka, ktorého ste spomínali. Áno, bol to veľmi pekný príbeh a myslel som si, že v rámci tej motivačnej teda besedy, že to tiež spomeniete, lebo je to aj pre mňa také príjemné uvedomenie si, že keď človek naozaj vie, kde pracuje a teda na tom príbehu, či by ste to vedeli znova tak zopakovať, tak pekne. Ďakujem, ja ho rád poviem. Ďakujem, že ste mi to pripomenuli. Tak viete, keď človek ide téma, príbeh. Áno, ja som bol v Zürichu. Aj preto inak ten návrat Stodola je relatívne neznámy, lebo polovicu života prežil v Zürichu, bol švajčiarsky občan. A mimochodom, to som už hovoril v televízii, teraz nechcem tu rekriminovať moje skúsenosti s Fondom na podporu umenia, ale keď som si dal žiadosť na román o Stodolovi, tak ma s tým poslali do hája, že čo to je za tému. Tak dobre, tak bol som tam dvakrát, tak som si to zaplatil, lebo som to písal s radosťou, ale tí, čo ste boli v Zürichu, Zürich je jedno z najdražších miest na svete. No a prišiel som tam, ja som pátral, chodil som po jeho stopách, som si tam naozaj, to bola veľká mravenčia práca, kde žil Albert Einstein, v ktorých domoch, kde Stodola, ako asi chodili do práce a tak ďalej. Bol som na ETH Zürich, na tej Einmühlsische Technische Hochschule. Musím povedať, že teraz pri všetkej skromnosti, že kto nemá nemčinu, by nemohol napísať tento román, lebo tie podklady všetky boli v nemčine. Takže my to tam na ETH boli perfektní tí Švajčiari, vložil sa do toho extrémne dobrým spôsobom náš veľvyslanec Alexander Micovčin v Berlíne. No, takže som rešeršoval. No. A oni chodili to sú dodnes známe kaviareň Metropol, kaviareň Terasa a kaviareň Odeon. Odeon je dodnes v Zürichu veľký pojem. To je, ak ste boli v Zürichu, to je rieka Limmat vyteká z Zürichského jazera, tak na prvej strane tá kaviareň. No. A tam chodieval Stodola aj so študentmi, inak on nebol veľmi kaviarenský typ, ale už keď ho tí študenti nahovorili, no tak tam išiel, on bol skvelý hráč biliardu, tak občas išiel s nimi. A na klavír bol geniálny, bol famózny. No. Teraz prídem do toho Odeonu, sadnem si, tak sa obzerám, tam je to všetko tak, ako to bolo. To je tá slávna kaviareň mimochodom, kde sa všetky títo emigranti, schádzali tam Lenin, Kul, Ruskú revolúciu s nemeckými tajnými službami, Mussolini tam šaharával a veľkí umelci tam chodili, Mata Hari, ja neviem kto všetko, spisovatelia. A ten si tam sadnem a tak sa kochám, že asi ako to tu fungovalo, kde ten Stodola tak sedával a príde ku mne čašník, taký mladý 30-tník, pozrie na mňa a hovorí, dobrý pán Banáš, a vy čo tu robíte? Tak mu hovorím, tak som tu, lebo záňam materiály o Aurelovi Stodolovi. Ja mu hovorím, a vy čo tu robíte? No ja som tu čašník, no jasné. Tak som povedal, že záňam materiály o Stodolovi a tak som dal nejak najavo, že to vy ani neviete, že kto to bol. Proste ten mladý muž mi vysypal všetko o Aurelovi, no všetko, nie, ale základné veci o Aurelovi Stodolovi. Ja som bol úplne v šoku. A hovorím, to odkiaľ vy viete? Hovorím, prosím vás, toto je tak slávna kaviareň, že tu na osobne majiteľ, keď nastupuje nový zamestnanec, tak dostane ten zamestnanec školenie, kto sem chodil, kedy chodil, čo sa tu v tejto kaviarni dialo. Tak ja neviem, v Bratislave sú tiež, bola Luxorka, Grandka, Štefánka, však to boli slávne kaviarne. A to už ani neexistuje. No. Takže ďakujem, že ste to pripomenuli, to bolo také milé, že naozaj... No a čo bolo podstatné, to je pointa, že dostal som od neho pivo zadarmo. Lebo ak nie, ja by som mal jednu, ale teda rád nechám ostatným. Že ja som tu v tej vašej prednáške videl také dva motívy, že jedna bola šťastie, ale jedno, čo ste spomenuli, bola zároveň obeta všetkých veľkých osobností. A ono tie dve veci nejdú úplne dokopy, že človek sa aj vie obetovať a aj znášať teda nejaké nepríjemnosti, ktoré prichádzajú s prácou a s tým teda, čo robí. A jednak je to hľadanie hodnoty šťastia. Chcem sa opýtať, že ako to možno balansovať, alebo kde to nájsť, ten stred medzi tým, že ostať šťastný a zároveň príjmať aj tie obety. Viete čo, tu vám dobrá otázka, ďakujem.
tuto ja viem, že každý, a najmä v tých sociálne slabších oblastiach Slovenska, sú ľudia radi, že vôbec majú prácu. Hej? Ale ja radím mladým ľuďom z mojej životnej skúsenosti. Prosím vás pekne, radšej robte to, čo vás baví, aj keď budete mať menšiu plácu, ako si ničiť psychiku a zdravie a fyzické zdravie, keď idete každé ráno do práce a teraz si hovoríte, Kriste, pane, zase ten blbec šéf a zase tá kolegyňa, už máte stresy, len do tej práce idete. Hej? To naozaj ja ľuďom hovorím, či vám to stojí za to. Lebo každý si hovorí, no nejak to prejde, zarobím nejakú korunu. Alebo máte dve možnosti, že chodte robiť to, čo vás baví, alebo potom to, čo robíte, tak sa k tomu postavte pozitívne. Tak si povedzte, dobre, nejak to tu vydržím. To bol princíp tých Baťových robotníkov. Tam mladí ľudia prišli, dreli ako muli, doslova si chrbty naťahovali a kazili, ale on si povedal, 2 roky to vydržím, zarobím nejaký kapitál a začnem niečo sám a tak ďalej. Čiže zase musíte mať nejakú motiváciu. Najstrašnejšie prípady ľudí sú, ktorí sa ničia, ktorí sú, však poznám takých ľudí aj vy, určite z vášho okolia, ktorí sú mentálne, ale aj fyzicky vyzerajú, 50-tník vyzerá jak 70-tník, lebo on nemá žiadnu emóciu. On chodí jak zotroj, jak stroj do tej roboty. Hej? A najmä do takého nejakého zlého prostredia, lebo to je jeden z veľmi silných stresotvorných faktorov. Že keď chodíte do prostredia, ktoré najmä tí ľudia okolo, ktorými si proste nerozumiete. Samozrejme, to sú zase záleží od typu ľudí, lebo sú ľudia, ktorí sú tak egocentrickí a tak deštruktívni a takí vysávači energie, že jednoducho pre ňou je celý svet zlý, len on je ten dobrý. Hej? No tak to sú samozrejme extrémne príklady. Čiže odpoveď na vašu otázku. Áno, no tak pozrite sa, ja som vyrastal za sociku. Za sociku to bolo zložité v tom, že ja som robil po skončení vysokej školy v Chýrane Piešťanoch v exporte. Práca sama o sebe nebola zlá, ale šéf a tí ľudia tam mnohí to bola, ale že čistá katastrofa. Čistá katastrofa to bola. Ale som sa zaťal a som si hovoril, využij toto, že máš proste naozaj extrémne. Šéfa sme mali, ešte sa volal Bolebruch. Každého z neho brucho bolelo. Doslova. To bol človek. V mojom románe Zóna nadšenia to všetko opisuje. Ale som sa snažil postaviť, no som už mal rodinu, dieťa, hej, čiže dcerka staršia mala nejaké problémy zdravotné, tak som sa snažil k tomu postaviť tak, že vyťaž z tohoto pozitívne. Že dokonca aj tie situácie, som sa učil znášať situácie, keď proste bol hrubý a bol hlúpy. To by nevadilo, že Baťa bol tiež tvrdý na svojich ľudí, ale vedel. Hej? Ale tento človek toho veľa nevedel. No bol to nomenklatúrny káder, ktorý tam nominovali a proste naraz mu narastli krídla. Čiže a ukázalo sa, že aj toto bola možnosť, že pre mňa tá najlepšia životná škola. To je to isté, ako keď som robil, povedzme, priemyslovku. Ja som robil strednú priemyslovnú školu, elektrotechnickú, čo bolo pre mňa utrpenie. To bolo doslova utrpenie. Ja si dodnes pletnem volty s wattmi a ohmami, ampere. A teraz si predstavte, že idete k maturite len s tou motiváciou, to je antimotivácia. Že smaturuješ a už nikdy v živote to neuvidíš. A teraz si zoberte, že naozaj vďačím tejto škole. Ja som prechádzal z triedy do triedy len preto, že som bol kapitán školského volejbalového mužstva, tak ma nechal, vtedy sa to všetko bodovalo. My sme boli majstri Slovenska, tak to boli body, no Banaš musel, lebo však síce sprostý, jak tak. No nebol som sprostý, mňa to brutálne nebavilo. Ale nakoniec, a to hovorím mladým ľuďom, lebo to učiteľe nemajú radi, keď prídem na besedu na strednú školu a poviem, decka, zdvihnite ruky tých, ktorých táto škola nebaví. Teraz všetci, že... Ale odvážne zdvihnú. Tak im poviem tento príbeh. Že ja som si povedal, dokážem to, zvládol som to s oratými ušami a dnes, ale s odstupom času hovorím, toto bola najlepšia životná škola. Čiže všetko, prosím vás, problémy nie sú. Sú len vaše postoje. Ako sa k tým problémom postavíte? Takže všade, na každom pracovisku, nielen na úrade vlády. Ale keby ste mali trpeť, tak to radšej zvláďte. Nechajte sa zvoliť do parlamentu, už tam nejak prežijete. Má niekto otázky nejaké? Vy ste teraz v práci? To sa vám čudujem. A teraz idete ešte naspäť do roboty, či?
Hej? No dobre. Počúvate, vás ani nezaujíma, ako funguje Adela s Vincem? Toto vás vôbec... Ako... Neskutočné. Keď sa už bavíme o snoch, tak ja mám tiež vlastne taký sen a rád by som sa spýtal vás na názor. Ja som človek, ktorý strašne veľa píše beletrie a tak ďalej vo voľnom čase, ale nemá, povedzme, to sebavedomie s tými zvon. Že čo by ste mi poradili a ako vlastne preraziť na tomto trhu, lebo ja už som aj súťažil, ja som bol druhý na Slovensku, dvojité finále v Československu, ale to bolo poviedky. Ja nepíšem poviedky, takže to bolo niečo, čo ani moc nepíšem, len nie som... No počkajte, píšete čo? Romány. Bežnú beletriu, romány, romantika, thriller, také, čo by mohlo byť... A keď to napíšete, tak potom čo s tým? Nič. To je ten problém. Hej, že ja rozumiem. Viete čo? No to je, ale jednoducho to je tá miera sebavedomia a viery v seba samého, tak je u každého samozrejme subjektívna. Ja som napísal, ako som spomínal, ja som tiež vyhral všetké súťaže, poviedky a tak, ale začal som poviedkami. To je taká praktická rada, lebo keď, viete, berte to tak, že tí vydavatelia dostávajú masy toho, množstvo. A on si skôr prečíta 10-stranovú poviedku ako 400-stranový román od začínajúceho autora. Viete? Čiže ja radím radšej kratšie útvary, ale ten Brown mi hovorí, Jozef, my sme sa zoznámili, keď vyšiel Da Vinciho kód. On hovorí, ale to je môj 5. román. Tie prvé 4 všetci ma s nimi vyhodili. Všetci ma vyhodili s tými predchádzajúcimi románmi, až keď tento vyšiel, tak potom aj tie ostatné vydali. Čiže ja som napísal, keď som skončil v politike, tak som napísal tú knižku Idioti v politike, tak to je taká recesia. Potom som napísal Zónu nadšenia, potom som napísal román o Dubčekovi. Nikto to nechce. Nikto to nechce, lebo zase chápte, že tí vydavatelia predovšetkým potrebujú zarobiť. Čiže oni idú na istotu. Takže ja som, moja žena mala čajovňu vtedy v Karlovke, tak si rozšírila živnosť, čajovňa o vydavateľskú činnosť a vydala mi moja žena 3 moje knižky a ja som sa išiel roztrať, počúvajte. Teraz vám poviem, čo som ja spravil. Nazvali sme to Kelion, to vydavateľstvo po čajovni mojej ženy a prihlásil som sa ako vydavateľstvo Kelion na knižný veľtrh Bibliotéka. Tá sa ma pýta, tá pani, to bol taký formulár, že koľko metrov štvorcových bude mať vaša expozícia. Hovorím 1. Čo 1? Hovorím meter štvorcový. Tam takú malú plochu nemáme. Hovorím, no musíte mi nájsť meter štvorcový. Tak mi našli medzi Slovenskou televíziou, neviem, čo bolo vedľa, taký priechod, tak tam mi dali meter. Počúvajte, teraz tak ja som tam napísal, a už som na to išiel marketingovo. Napísal som to, takto boli tie stánky, tu bola ulička, čiže ja som dal do prieku, nie takto, to si nikto nevšimol, ale do prieku som dal Kelion, najmenšia výstavná plocha na svete. Na svete. A to už zaujalo tých ľudí. A ja som stal ja som nebol za pultom, ale pred pultom v tej uličke, tak na to musíte mať aj povahu samozrejme. A ja som tých ľudí fyzicky odchytával. Hovorím, prosím, si kam idete? No nie sa tu pozrieť. Zbytočne tam idete, najlepšie knihy sú tu v tomto. No ale to len hovorím ako fór. Ale fakt je ten, že tie 3 knihy sa začali predávať, lebo ja som ich vozil do predajne, do Pantarej, vtedy ešte nebolo cez centrálny sklad, normálne do predajne. Došiel som, dal som vedúcemu fľašu šampanského, zatvoril, čo ste mohli robiť? A hovorím, prosím vás, dajte to na nejaké viditeľné miesto, lebo keď knihu máte na neviditeľnom mieste v regáli, tak ste stratení. Tak som si to chodil kontrolovať. Tak on to dal, ale strčil to na spodok. Tak ja som sa pozrel, keď tam nikto nebol, tak to začal na banáž, aby ste vedeli. Keď tam nikto nebol, tak som zobral z vrchu tie knižky, dal dole a svoje som vyložil hore, tak som sa tváril, že... Hej, počúvajte. Tak musíte mať... Ale to bol zase otázka viery v seba. Lebo ja som vedel, že tie knihy idú. Nakoniec naozaj sa ukázalo, že išli, no a keď už tie 3 vyšli, tak mi zavolali z Ikaru, že by chceli so mnou hovoriť. No. A potom, ale už naozaj mi to pretekalo cez ruky, lebo to sa nedá, viete, aj písať, aj reklamácie vybavovať, sklady, rozvažiť. Ja som mal plnú garáž kníh, ani som nemal kde parkovať, lebo všetko tam boli moje knihy. Takže musíte si veriť, ale technická rada je,
píšte kratšie veci, to posielajte do vydavateľstva, ale keď hovoríte, že už máte takéto úspechy, a to si tam napíšte, že dosiahol som taký úspech, lebo si uvedomte, že tí redaktori sú tam platení za to, aby tieto veci čítali, ale keď toho má veľa, tak jeho musíte nejako upútať. Čiže vy keď tam dáte, dosiahol som taký úspech, tak to už potom bystí pozornosť a je vysoká pravdepodobnosť, že si to prečíta. A hlavne, ako hovorí Biblia, klopte a bude vám otvorené. To mi Dan Brown veľký hovorí, že z koľkých vydavateľstiev jeho povyhadzovali. A nakoniec jednom presvedčila, chytil sa a ide. Takže tak veriť si, ale to je, viete, to je v každej profesii, nielen v literatúre. Ja, keď som bol šéfom vo veľkej firme, ja som nemal rád, keď mi kamarát volá, počúvaj, bratrancová dcéra potrebuje nejakú robotu, pošlem ti ju tam, pohovor s ňou. A bola výborná. A ja hovorím, prosím vás pekne, ale ja som ju zobral. A ja hovorím, ale teraz vám poviem jedno, ja vás neberiem, pretože ste dcéra bratranca mojho kamaráta, vás beriem, pretože vy ste fakt dobrá. Vy vôbec nepotrebujete toho vášho kamaráta. Ale ona chuďatko vyrastala v tom postoji, Bože môj, čo ja nemôžem, všetci hovoria, že ja neviem. Takže musíte sa postaviť suverenne. Inak nikto si vás nevšimne. Mladý Žid sa pýta otca, židovského obchodníka, otec, chcem podnikať, akú radu mi dávaš? On hovorí, podnikaj s čím chceš, ale musíš byť na hlavnej ulici. A keď sa Tomáša Baťu pýtali, pán Baťa, akú radu dáte mladým podnikateľom, začínajúcim povedal, začnite. To je celé, potom vás už život naučí. Čiže ja vám tu hovorím, že keď budete tých redaktorov, a píšte vždy jednému redaktorovi. Nepíšte, že vydavateľstvo IKAR, ale redaktorka, však to majú, oni majú na internete, koho tam majú, a furt mu to posielajte. A ten si povie, už ma šlak trafí z tohoto človeka, tak si to jedného dňa prečíta. Ale on, viete, lebo aj to je prejav vašej sebadôvery. Vy keď ho budete domrzať, tak si povie, kundit, ten chlap asi v ňom niečo bude, keď ma furt takto otravuje. Čiže taká trošku taká zdravá agresivita tam môže byť, to není na škodu veci. Nech sa páči. Ešte dám priestor posledné otázky, aby sme dodržali teda aj ten časový rámec a potom teda pozývam na diskusiu pri nejakej káve všetkých. Ďakujem pekne. Pán Vanžel, sledujem dlhé roky. Viem, že chodíte po besedách po celom Slovensku. Hej. Otázka dnešného dňa je taká, vieme, kde sa nachádzame, v akej dobe. Ťažká situácia a tak ďalej, či svetová, či slovenská. Taká má byť. Asi tak. Chcem sa opýtať pozitívne, keďže chodíte medzi ľudí pravidelne. Nálada medzi ľuďmi sa zlepšuje, či zhoršuje? A druhá otázka na taký pozitívny klinec nášho tohto pôsobenia povedného. V Butáne teda majú tú hodnotu šťastia. Nemajú to na HDP. Ako by tam prebiehala konsolidácia verejných financií potom asi? Ako by tam prebiehala potom konsolidácia verejných financií, keďže tam tu HDP nemajú, ako by tam potom konsoliduje finančný balíček? Dobrá otázka, to som ani Babišovi nevysvetlil. Ďakujem pekne. Tá prvá otázka, viete, zase treba brať do úvahy, tak na moje besedy chodia naozaj davy ľudí. Ako doslova davy ľudí, to sú plné domy kultúry. 200-300 ľudí chodí. To niekedy už vyzerá, že mám nejaké politické mítingy. Ale treba si uvedomiť, že čo si málo kto uvedomuje, to teraz neodbočujem, ale teraz sa stala ten incident pani Tabakovej v Národnom divadle. Hej? No, čiže to nepriamo odpor na našu otázku. A všetky noviny písali, lebo tieto mainstreamové, že Tabakovú vypískali v tom divadle a tak ďalej. No v divadle ju vypískali, ale ostatne tlieskali. Viete? Čiže to sú tie... Ja prídem na besedu a všetci hovoria, Bánoš, ty si úžasný, čítame ťa, sledujeme ťa, ale vždy si hovorím memento mori, lebo to sú tvoji fanúškovia. Lenže ja mám jednu veľkú výhodu, že ja nemám najmenší problém ísť dať do prostredia, kde mi nežičia. Ja s tým nemám problém, lebo treba keď sú nejaké politické témy, však možno, že ste sledovali nejaké moje verejné vystúpenia. Nerád k tým politickým témam nejak sa vraciam, lebo fakt je tá spoločnosť rozdelená. Ja na besede vždycky ľuďom poviem, počúvajte. Chceme po tejto besede ísť domov v lepších energiách, ako sme sem prišli, alebo chceme ísť domov rozčúlení a naštvaní.
No nie, chceme byť dobrí, tak nebudeme sa hovoriť o politike. Hej? Že je to rozdelené, ale dovolím si povedať, lebo viete, keď máte ročne 60 až 80 besied, tak to sú už za tých pomaly 20 rokov, to sú 10 tisíce ľudí. Čiže, a ja som najbesedujúcejší slovenský spisovateľ, teraz pri všetkej skromnosti, ako suverénne, neviem, už nemám ani kedy na to, ale veľmi rád medzi ľudí idem. Čiže viem aj tie trendy nejako posúdiť. A povedal by som, že ako by som to povedal, že sú tie síly nejaké národno-konzervatívne a liberálno-progresívne. Že skúsenosť mám jednoznačnú, však nakoniec Matúš bol to svedko v tom Novom Meste, že keď sa dáte s nimi do kultivovanej diskuzie, tak každý človek je predsa nastavený tak, že uznám, keď mám nejaký logický argument, tak to uznám. Čiže aj na tých debatách, kde sa proti mne ľudia postavili, tak ja som nikdy nebol, jak tento povedal, ten Šimkovičev zástupca, ak sa mladý Machala, že to sú idioti, či čo to povedal. To sa nejde, to nemôžete. Lebo tým tých ľudí odplašíte. Čiže ale generálne mám pocit, že tých ľudí, tých konzervatívno-národne, sociálne orientovaných je, nechcem to teraz matematicky vyjadrovať, že je viacej tých ľudí, len tí ľudia tak nejak, tak ako vy, oni sedia a si hovoria, čo ja viem, to bude blbé, ja teraz niečo poviem a sa všetci budú na mňa pozerať. A tí, ktorí majú ďaleko menšie penzum znalosti, skúseností, tak on to kompenzuje agresivitou. Čiže a sú hluční a potom to vyzerá, že ich je veľa. Hej. Možno ste videli, keď ma pozvali do... Však aj tam som troška hovoril o Kryme, ale na TA3, tiež asi sa to už posúval, lebo Banaša pozvali dokonca 2-krát na TA3, kde som spomínal moje zážitky z Krymu. Hej. No to sú nepriestrelné zážitky. To je tak jasné. Hej. No a keď im to poviete, tak mnohí sa zamýšľajú. Keď ja sa spýtam, ako tam som sa spýtal, že ako je to možné, keď všetky médiá sú protiruské, prosím, ja nie som žiadny putinofil, ja som pravdofil. Keď všetky médiá sú protiruské, tak ako je možné, že na tom Kryme ešte nebola žiadna česká, slovenská, francúzska, nemecká televízia, to aj môjmu Zaťovi hovorím. Prečo ste naužili o tom, ako tam tí Krymčania trpia pod ruskou okupačnou čižmou, tak prečo nás o tom neinformujete? Prečo ste tam ešte neboli? No a teraz čo na to poviete? A ste doma. Nemá argument. No fakt, prečo sme tam neboli? Však viete, čo ten Šnídl na to povedal. Takže moja skúsenosť je taká, že tá väčšina ľudí má silné národné cítenie, ale ja nehovorím, že ani tá progresívna kaviarenská, ten prúd názoru nemá nejaké národné cítenie, ale mám mnoho skúseností, najmä zo stredných škôl, že keď sa s tými študentmi začne baviť, tak tí mladí ľudia, oni sú naozaj akože, teraz nechcem povedať, že vymletí, ale akože totálne dezorientovaní. Dokonca raz sa mi stalo na vysokej škole, prosím, v Nitre to bolo. V Nitre tam sedeli 2 asistentky a to boli vysokoškoláci. A my sa nejak takto otvorene bavili. Viete, lebo ja som slobodný človek. Na rozdiel od politikov, ja som slobodný človek. Ja sa čudujem tým sadomasochistom, ktorí nedele trávia tým, že pozerajú politické diskuzné relácie. Však to je šialené. Však ten politik, si uvedomte, ten politik vám nemôže povedať nič slobodne. On len hovorí to, čo má v stranickej lajne, hej? Ale ja prídem a ja si hovorím slobodne, lebo som už není v politike, môžem si slobodne povedať. Čiže ja aj na tých školách s tými mladými ľuďmi, keď sa bavím, tak ja im hovorím slobodne. A na tej vysokej škole v Nitre to bolo úžasné, lebo mi hovoria, pán Mráč, už sme tu mali aj poslancov a tak, ale taká debata tu ešte nebola. Tak som povedal, no nemohla byť, lebo oni sú neslobodní. Prosím, politik je principiálne neslobodný, lebo musí ísť v nejakej línii. A tam, keď vám povedia za prítomnosti asistentiek, tí študenti sa už neovládli. A hovoria, pre Boha, keby sa s nami takto tí naši učitelia bavili. Viete, a vy tam stojíte? Lebo aj tí učitelia sú neslobodní. Aj ten učiteľ sa bojí, on nevie, čo si myslí dekan, čo si myslí lektor, alebo práve, že vie, čo si myslí, alebo si myslí, že by si mohol mysleť. Viete, takže toto je moja veľká výhoda, že ja si slobodne hovorím a vždy zdôrazňujem, aj teraz prosím, čo som tu celý deň dneska hovoril, to ja neviem, že to je pravda, to je proste môj názor.
A ja s tým nemám problém. Ja nikoho o tom... Rozdiel medzi mnou alebo týmito ľuďmi a tými druhými je, že oni vám to oktrojujú, že toto si musíš mysleť. Hej? Prečo by som si ja mal mysleť, ja neviem, povedzme komentáre pána Šurca v denníku SME. Tak očividne to není hlúpy človek, ale to sú všetko pohľady, jeho pohľady. Nech si ich napíše, ale vyprosujem si, aby on mi to nanúcoval, že ja si to mám mysleť. A viete, tie médiá dneska takto fungujú. Alebo si to myslíš, čo my, a si náš, a keď si není, tak ideme po tebe. Takže je to také. No ale tak vidíte, že sa to všetko mení. Ja vám poviem, čo sa stane. Všetci Korčokovci budú tu za pol roka. Však už vidíte, čo robí český prezident. Pred rokom hovoril tento, ja už ani neviem, ako ho mám nazvať, hovoril tento generál, začínali Ukrajinci ofenzívu a on hovoril, ukrajinská ofenzíva má veľké šance na úspech, pretože majú takéto zbranie, takúto morálku a tak ďalej. Predvčerom povedal, že od samého začiatku ukrajinská ofenzíva nemala šancu na úspech. Prezident Českej republiky. Tak čo chcete od takých ľudí? Ďakujeme ešte raz pánovi Banášovi. Ja si myslím, že motom aj tejto diskusie bolo, aby sme sa motivovali hodnotami Štefánika, Baťu a Stodolu. Myslím si, že sme zašli už až potom moc do takých tých negatívnejších, ako pán Banáš hovorí. Áno, určite. Tak ešte raz veľká vďaka, pán Banáš, že ste prišli medzi nás dnes a ja si myslím, že pán Banáš si zaslúži ešte jeden veľký potlesk. Ďakujem pekne.